zime tuto je strašne smutné. Všetko také ošarpané, každú špinu je vidieť, tak to vo Švajčiarsku neexistuje. Na začiatku mi to vôbec nevadilo, potom bolo taký čas, že som si myslel, že už by sa to malo zmeniť, ale nezmenilo sa to a teraz už to radšej na to ani nekúkam. Tak vo Švajčiarsku tam je disciplína iná. Ja neviem, či to bezdomovci, alebo kto tu jedia a hádžu treba kosti z kuraťa. Ten furt niekde zaleze, príde s kosťou. Pizzu doniesol minule, pol pizze takto v hube. Poď Jožo domov. Moja mama bola taká trošku viac dobrodružnejšej povahy ako môj otec. Keď bola mladá, tak sa zamilovala do Viliama Žingora. To bol chlap jak hora, major v Slovenskom národnom povstaní. Môj otec taký úradníček, právniček, no, takže opustila otca a vzala ma s tým Žingorom preč. Oni šli nejakou inou cestou, ako bolo vtedy, v tom režime, v 49. roku. Neviem, jak oni to nazvali, že velezrada, že robili záškodnícku činnosť a ja neviem čo. Po Žingorovom zatknutí nasledovala čistka. Do väzenia sa dostalo mnoho jeho spolubojovníkov. Rok ich vypočúvali a za účasti úderníkov súdili vo vykonštruovanom procese proti velezradným fabrikantom, veľkostatkárom a zapredancom. Keď nás zatkli, tak som mal 4,5 roka. Všetko nám vzali, hej. A ja som mal hurvínka, špejbel pod pazuchou, hru. To nezabudnem dodnes. Aj tu mi vytrhol ten milicionár a to som sa tak nahneval na týchto, že to mali u mňa pokakané. Viliama Žingora, takmer národného hrdinu, jedného z najvýznamnejších predstaviteľov partizánskeho hnutia na Slovensku, popravili skoro po vojne 18. decembra 1950 na nádvorí Bratislavského justičného paláca. Mama sa v tom viezla takisto. Dostala tých 12 rokov nepodmienečne, kde veľmi trpela, bola invalid, tak ju prepustili po 6,5 roku. Raz sme boli za ňou, raz. Tak sme boli s mámou tam, mám možno hodinku. To bolo všetko. Nám nik neuvaril, otec vedel len guláš a perkel variť, takže no vtedy to bolo tak, no, že predsa tá mama, no, to chýba, samozrejme, mama je mama. Furt som v tej hlave mal takú tú nevraživosť vôbec tak, že ublížili nám vlastne. Takže teraz povedz, či sa vec podarila, či to vyzerá tak, jak to robí tvoja mama. To je 100-krát krajšie, to moja mama nevie. Urobím ti kúsok Super. A ochutnáš a povieš, či to je ono. No. Takže, Roman. Super. Teraz... Wow. Počkaj, dáme to tu. Trošku to tu upraceme. Teraz povedz, či to je tak, ako to má byť. Krásne. Wow. Recept zo Švajčiarska. To som ti už hovoril? Áno, áno. Povedz, koľko percent ako tvoja mama. No to je 100-krát lepšie. Dúfam, že mama nebude nahnevaná, ale to je fakt dobre. Podívajme, tuto máme našu vlajku do čerta. Tu máš syry, skoro ako doma. Bola kedy, za našich mladých čas, tak to bolo plné už ráno, toto korzo. To spievalo, to tisíce ľudí a ja neviem čo. No dneska len sem chodia turisti.
moji dvaja najlepší kamaráti preplávali z Jugoslávie do Rakúska. Napísali z Rakúska, že sú tam, že či neprídem. Príď, fasa je tu a tak, no také mládežnícke tieto veci, hej. A čo, opa, Roma, tak sme šeli ako takto rozmýšľali, že ty by sme aj mohli ísť, možno bude dobre. Tak sme prišli do tej Jugoslávie, tam sme sa popozerali, jak to tam ide. Nasadli sme do auta, 160 kilometrovou rýchlosťou sme preleteli na druhú stranu. Roman mal vtedy 2,5 roka, chudáčik ani nevedel, čo sa deje, ale skákal, kričal, podarilo sa. Mama moja, ja neviem, aké dopisy všelijaké mi písala od radosti, že sa mne to podarilo, jej sen vlastne o slobodnom svete. V tom Rakúsku to bolo strašné. Boli tam Jugoslovania, boli tam Poliaci, boli tam Rumúni. Každý deň tam bola nejaká potyčka, krv tam tekla po schodoch. Keď sme tam prvýkrát spali, tak naraz ráno sme sa zobudili a mali sme napuchnuté prsty a uši a fleky po tele a sme nevedeli, z čoho to máme. Tak sme začali pozerať madrace a tak a to bolo plné štenic. Som zobrala špendlík a napichala som asi 50 štenic. Moji rodičia pre mňa urobili všetko, no a ja som celý čas práve v tom Rakúsku plakala za nimi, takže som im potom volala a mama prosila, vráť sa, nerob takéto hlúposti, čo bude s tým Romanom a tak, no tak potom som sa rozhodla, že idem naspäť. Tým pádom, že som mala dieťa, tak mi dali jednorázovú priepustku, no odviezli na hranice. Tu sme stáli takto, no. Lubor zozadu kričal, Eva, vráť sa. A Romana som držala za ruku a ten zase hovoril, poďme, už nehaj ho tam. Ideme za omamou a teraz začali tu závoru točiť, dávali to hore a hovorili, no poďte, pani Lamošová, už vás tu čakáme. Ja som raz ušiel, tak som nechcel prežívať tú hanbu pred mojimi známymi a ja neviem, že si sa neuplatnil, že si zbábel. Som bola obžalovaná, mala som súd, tak dostala som 10 mesiacov na podmienku na 2 roky. To všetko bolo v poriadku, no akorát som nemala toho môjho muža pri sebe, no. Keď som telefonoval alebo písal, tak Roman plakal, otci, po domov. Tak som sa rozhodol tiež, že no vieš čo, no tak ja idem nazad, kašľal to pes. Nerobil som to rád, no ale skrz nich, no. V noci o 3:00 som sa vracal na čierno do Bratislavy. Hľadám vojakov, nikoho, chodím tam pri tom plote, vidím takú siluetu jedného, tak som išiel k nemu, skoro sa pokakal od strachu. On si myslel, že ja utekam do Rakúska, že ne, že vraciam sa, lebo vtedy sa nik nevracal cez hranicu, sa utekal, hej. Som dostal 12 mesiacov, nepodmienečne. Hneď ako sa bude dať, odchádzame. S tým som sa vracal. Ale nevedel som, že tak rýchlo to pôjde, hej, že bola tá náhoda, že prišli tí Rusi a bol Frmol. No, prišli sme znova do Viedne.
Dopočuli sme sa, že Švajčiari berú utečencov, tak sme išli hneď na švajčiarsky konzulát. Vtedy v Berne, v Zürichu, v Lucerne, vo všetkých mestách každé auto malo československú vlajku. Sympatizovali úžasne s nami a preto urobili pre nás to čo mohli. Sa ma pýtali, čo potrebujem. Vyhľadali v telefónnom zozname detskú škôlku, nakoľko vtedy, v tej dobe, škôlky neexistovali. Švajčiarky vôbec nerobili. Sa vydali, len sa starali o svoje deti a o domácnosť. Tam bolo strašne veľa talianskych rodín, ktorí boli tam ako gastarbeiteri. Ciao. Una Napolitano è venuto. Ciao, buongiorno. Vyhľadali škôlku taliansku. Ja som prvé 4 týždne furt plakal. Mama, ja tam nechcem ísť, ja ich vôbec nerozumiem. Che fai? Ti sto preparando un'insalata di pollipo. Mamma donna. Vuoi assaggiarla? Sì, sicuro, dai, fai. Ok, guarda un po'. Qua Sì. si prende un po' di rucola, si mette sul piatto. Sì. Mama mi hovorila, ja to sa tiež už nepamätám, že po 3 týždňoch som už sa tam tešil, lebo bolo to také, Taliani sú iní, no. Ma tu sei veramente un maestro. Grazie. Un maestro, Luigi. Ten chlapec za 2 týždne už rozprával po taliansky. Chodil domov, reval jak pavian. Hovorím, Roman, prosím ťa, čo tak kričíš? No, ja už som sa naučil hovoriť po taliansky, oni všetci kričia, tak aj ja musím kričať. Počujem, mami, vieš, čo som doniesol? No. Tú starú kazetu. Predstav si. Čo sme natáčali. Čau. 3 po švajčiarsky. Čus. Milá mami a tati, na začiatku vás srdečne pozdravujem a Si ty? posielam vám 1000 pusiek. To si ty? Preboha, úplne iný hlas. Vašu vám posílame tento malý Si bola mladá? A teraz začíname našu lamošovskú hitparádu. Teraz vám zaspieva nová hviezda na švajčiarskom nebi Romano. A carnevale sono ritornate le mascherine, famiglie santi, balli, risate, cantano, scherzano sempre ancora, e Puncinella, e Colombina, e Cerosaura con Arlecchino, cioè scarpette che fa cric cric. Také mám tam kriklavý hlas, ale Taliani mali také kriklavé Ale hlasy. tak aj to je taká nahrávka z takého malého magneťáčika, takže to je... A že to vydržalo tak dlho. To bola katolická škôlka. Takže tam boli mníšky, nám ukazovali obrázky z detí, čo poslúchajú, tí majú červené krásne srdiečko a tí, čo klamú, majú čierne. A nás tam troška vychovovali v tom, že nesmieme kradnúť, musíme byť milí, inak prídeme do pekla. Určite to nejaké stopy zanechalo a sa to aj nejako približuje k tomu bojovému umeniu, čo robím ako profesionál, to aikido. Lebo aj tam je o tom, že nemáš ubližovať tomu druhému a že máš byť jasný a čistý. Asi za také 3 roky sme sa zoznámili s jedným Čechom, ktorý hovoril, Luboši, ty máš vysokou školu ekonomickú a pracuješ ako pomocný elektrikár. Ja pracujem v jednej veľkej železiarni a ja sa ti opýtam, či by ťa nezobrali. Ho pozvali na pohovor. Prišiel taký pán inžinier, povedal, že ho zobere na skúšobnú dobu ako ekonóma. No a pýtal sa, a vy čo? Ja hovorím, Ježiš, ja som ako technická kreslička, ale že akože viem aj kancelárske veci, účtovníctvo. Ježiš, takú hľadáme už 4 roky. Tak sme išli von.